No ja som tých 20 nanomol mal niekedy 2 až 3 mesiace po sípke. Nikdy som to nemeral hneď po sípke, lebo to tamto nemá zmysel. A ty, ak máš 37 a držíš sa od 15 do 18 nanomol, tak je to aj tak fajn a nie si podpriemer, pretože u ľudí 35 až 45 ročných alebo chlapov sa ten testiak pohybuje v rozmedzi 12 až 22 a to sú také normálne hodnoty. Čiže ty, aj keď máš 15 nanomol a máš 37 rokov, tak je to aj tak v norme. Samozrejme, ten testiak oproti sypačom je úplne mrňavý, alebo tie hodnoty sú úplne hrozné oproti sypačom, ale ako naturál môže byť v kľude, pretože máš tie hodnoty v norme. A ak si chceš dať TRTčko, tak je to tvoja voľba, ale podľa mňa nemusíš. Takže aj s takýmto testiakom dokážeš stále, aj keď po malých krôčikoch, progresovať a zlepšovať tú hmotu. Čiže asi tak. Pre viac takýchto videí mi zanechaj odber, díkes.